Keď nastal boom turisticky využívaných zaistených ciest, Slováci dobrodružnej povahy zaplavili Alpy. Vznikla potreba dobrodruhov nepripravených na výkony, vyžadujúce techniku, trochu pripraviť. Klub turistov a horolezcov Javorník začal od roku 2005 budovať cvičnú feratu v rámci výcvikového strediska vo Višňovom. Bralá vrchu Hoblík využili na to, aby sa cvičenci naučili všetky potrebné techniky na lanách, v holých skalách i v previsoch. My sme tam dorazili nepripravení, nepoučení. Čas na Hoblík sme si našli v polovici októbra 2018. No, že nevidím nikde hore. Cesta k ferate nie je značená, ale horolezecký chodník je dobre vychodený. Len strmý. Uprostred týždňa je na lezeckých skalách pusto. Naberáme výšku. Oproti Valientov dielo. Rozohrialo nás. Vápencové skaly v týchto miestach tvoria dlhý rad kolmých stien. Práve na nich vybudovali cvičnú feratu. Zložili sme sa a nasadili sety. Začiatok ťažšej feratovej trasy je však naschvál vysoko v stene, aby sa k nej necvičení turisti bez pomoci nedostali. Tomášik to skúsil, ale nedopadlo to dobre. Našťastie to prežil a mohli sme sa vydať k tej ľahšej trase. Nejakých chodcov, akože to ma úplne fascinuje, no. To by pomáhali. Nepoviem, že keď sa niekto vykúpil, bude to filmu. Ľubo, tak daj. Aj tá začína vysoko, ale k tej sa dá pohodlne vyšplhať. Ala si zo začiatku trúfla aj bez setu. Takže, že nevieme, čo nás čaká za rohom. Vidieť z nej susednú ťažšiu trasu. Je hodne vzdušná.
Ukázalo sa, že aj ľahšia trasa je dosť náročná a prenechala som set ale. Aj taká šplhúnka ako ona sa dosť potrápila. Vývrcholením tejto trasy je hladká platňa. Hej, no musíš, drž sa lana, len lana sa drž. A zopri sa nohami a šplhaj ako po lane. Choď ju, choď. Nie hranami, normálne podošvami sa musíš. Co? Podošvami, takto, tak, tak. A neúplznými? Nechcela by ukázať. Aj Tomášika to tak vzrušilo, že zabudol vypnúť kameru. Ale zase tam je skala, hej. Miest tam by sa dalo, no ale teraz nemá chuť. No ale vieš, Peťa, ale ruky tam potrebuješ vnúť na šľorbo. Pôvodne špekuloval na ťažšiu trasu zostúpiť z hora, ale pri nej je potrebné lezecké lano. Používajú ho najmä na návrat ponad previs, ktorý je súčasťou lezeckého výcviku. Lano je však potrebné aj pri zostupe opačným smerom. Lano súčasťou feratového setu nie je, a tak bola bez neho zdolaná len ľahšia vetva cvičnej feraty. Od feraty chodník pokračuje na hrebeň. No poď, poď, poď. Čak? Lebo Danka ti robí komentár a niekto iný ti komentár nerobí. Peter sa tej robí lepší. Tam to má málo tedy. Ešte tou linku, tak ja som myslela, že tu pôjdete ešte ďalej, že? No mne by zajímalo, prečo tie autá nejdú tam po tej... Odhaľuje sa rozostávaná diaľnica pred Višňovým tunelom. Hoblík je pekným skalnatým vrchom aj bez lezeckých atrakcií. Strmý hrebeň lemujú na západnej strane členité bralá mezoického vápenca. Či sa ide vyleze, neviem. Bližšie ako lezecky vyzývavé skalné steny sú nám vrcholové bralá, ktoré poskytujú aj estetický zážitok. Ale na nich rada pózuje. Očividne je však ešte rozklepaná z feraty. Už máme len jeden obvez.
Ale toto je riadna zrobočina to. Tam, hej, to je priepasť. Ešte tam ti nevidelo bez nadva. Radšej rýchlo preč z týchto závratových miest. Z Hoblíka sú pekné výhľady. Bočná štvoľňa diaľničného tunela. Vrchol Hoblíka je veľmi originálne označený. Už sú tu Hoblíky 2. Po zdolaní vrcholu máme ďalšie dobrodružné ciele. Parádne, Danka stoj. Keby sa dalo. Aj východné svahy Hoblíka sú strmé a plné skalných útvarov. Navyše, takýto terén v lese je ešte ťažšie schodnejší ako na lesostepy. Jú, to je pekná. Mám zasvietiť lepšie? Pekné. Vo vápenci sa eróziou vytvorili početné skalné dutiny. Z jednej z dutín nakoniec vzniklo pomerne veľké skalné okno. Skalné okno na Hoblíku. Nefotí sa najlepšie. Už je dole. Skalným útvarom na východnej strane Hoblíka dominuje Sokolia bašta. Polom. A doľava choď. Obie tu skalu. K výstupu na baštu nás bolo treba chvíľu presviečať, vraj pestrou kvetenou na vrchole. Kvety tu už neboli, ale neľutovali sme. To je vlastne ako, že bola takáto ružica, aha, odumrela a ono to odumrie potom. Dobre, že si nás vytiahol. No. Ukazuje sa,
že prekonávanie feraty je skôr adrenalínovým športom. Nás, obdivovateľov prírody, nakoniec viacej naplňa takáto divočina. I keď aj pohyb v nej môže byť občas adrenalínový. To znamená, že nesol sa o koreň. Aspoň zostup k Stráňavskej doline bol adrenalínový viac než dosť. No pozor, to je vysoké. Lesy sa s tohoročnou produktívnou sezónou už lúčia. S plnou parádou. Na túto stranu sme zbehli, aby sme ale ukázali málo známu, ale zaujímavú Stráňavskú tiesňavu. Pozuj, pozuj. Skalná brána bola pôvodne portálom jaskyne. To nie je vykopané? Tunajšie vápence sú súčasťou Višňovského krasu s množstvom menších riečných jaskýň, ponorov a vyvieračiek. Aj v Stráňavskej tiesňave tečie potvočik hýrov väčšinou pod zemím. Púčikové jaskyni sa k podzemnému toku nedostali. Októbrový listopad. Najužšie miesto tiesňavy. Majka by tam už videla nejaký ksichtík. Áno. Skaly, voda a mráz dokážu vyčarovať pravé klenoty neživej prírody. Aj tu sa ľudia driapu do skál. My sme sa vydriapali z doliny, aby sme sa peknou lesnou cestou vrátili do Višňového. Krásny východník zdieľa.
sa mi páči na tých... Tam to je Ladon hra, to posledné čierne. Hej, tu vedľa toho smreka, tam. Jo, tam? Cvičná ferata na hoblíku nám odhalila, že adrenalínové športy v prírode sú možno emocionálne silné, ale niekedy bolia.